Mesiac jún sa na každej vysokej škole spája s konaním štátnych záverečných skúšok. Inak tomu nebolo ani na Dubnickom technologickom inštitúte v Dubnici nad Váhom. Táto súkromná vysoká škola pôsobí na trhu vysokoškolského vzdelávania už 9. akademický rok. Tento rok končí štúdium 1300 študentov, z toho 600 bakalárskych študijných programoch, 4 bakalárskych študijných programoch a 700 v magisterských študijných programoch. Takým špecifikom tohto akademického roku je, že končia študenti v 6 študijných programoch, ako som spomínal, v 4 bakalárskych študijných programoch. Predovšetkým je to učiteľstvo praktickej prípravy, čo aj predtým študenti mali možnosť tento študijný program ukončiť. A nové sú učiteľstvo praktickej prípravy v ekonomických predmetoch, management a elektronika dopravných prostriedkov. Chceli sme vedieť, aká bola úspešnosť študentov na štátnych skúškach. Čo sa týka úspešnosti žiakov, máme za sebou už bakalárske štátne skúšky, ktoré boli od 1. do 6. júna. Veľmi milo sme prekvapení, že tá úroveň bola tento rok mimoriadne dobrá v porovnaní s inými rokmi, čo nás veľmi teší, takže tých neúspešných bolo málo, neviem, momentálne okolo 15-16, čo teda naozaj na ten veľký počet je malý. A čo sa týka magisterského štúdia, štátnych skúšok, ktoré prebiehajú, dnes je štvrtý deň skúšok a tiež mám také informácie, že úroveň je veľmi dobrá a výsledky zatiaľ sú dobré. Na atmosféru štátnych skúšok sme sa pozreli i s našou kamerou, kde nám je predseda prezradil, ako sa študenti popasovali so štátnicovými otázkami i to, ako sa na štátne skúšky pripravili. Na tieto tohtoročné skúšky sa študenti veľmi zodpovedne pripravili. Komisia hodnotí, že výsledky sú až veľmi dobré. Komisia skúša z troch predmetov. Môže byť spokojný a odporúčame ich i na ďalšie štúdium. Tak tí, čo sú na bakalárskom štúdiu, určite boli vystresovaní viacej. Boli to pre nich také prvé vážnejšie skúšky. Tieto skúšky už majú isté skúsenosti, jednak z tých magisterských skúšok, alebo zo študentskej vedeckej odbornej činnosti a celku zodpovedne a dobre vystupujú na týchto skúškach. Zaujímali sme sa aj o aktivity, ktoré škola pripravuje do blízkej budúcnosti. Chceli by sme sa uberať smerom k manažmentu, hlavne k manažmentu služieb v automobilovom priemysle. To je študijný program, kde vlastne už pripravujeme akreditáciu. Poskytujeme okrem týchto študijných programov 1. a 2. stupňa aj jednak rigorózne pokračovanie. Musím sa pochváliť, že prví doktori pedagogiky končia, tento rok budú promovať. A čo sa týka ďalšieho vzdelávania, tak je to MBA štúdium, ako vy hovoríte. Takisto robíme doplnkové pedagogické štúdium. V rámci kontinuálneho vzdelávania robíme atestačné skúšky 1. a 2. stupňa. A na záver ešte želanie tým, ktorí skladali záverečné štátne skúšky. Veľmi milo som prekvapený tým, že študenti, ktorí končia bakalárske štúdium, prejavili záujem pokračovať v magisterskom štúdiu, takže im želám potom úspešné štúdium v magisterskom stupni. Študenti, ktorí končia magisterské štúdium teraz, tak prejavili jednak časť študentov študovať v rámci rigorózneho konania získať titul Pajdera. Keďže väčšina našich študentov je zamestnaných, tak im želám veľa úspechov v práci a verím, že tie vedomosti, poznatky, ktoré tu získali, že budú vedieť aplikovať v praxi. Z Dubnice nad Váhom pre televíziu Zemplín, Rozália Füzeriová.